Po dlhej dobe si zase ideme zahrať Stumble Guys. Tá hra sa tak zmenila, že normálne dnes poznávam nové menu, nový shop, nové mapy, nové všetko. Tak, dajte like a môžeme sa vrhnúť na to. Wow, kamo. To čo je? Akože shop sa dosť zmenil, ja ho nespoznám. Shop sa veľmi zmenil. A ja mám 170 chemikov. Takže by som si za to mohol volať čo kúpiť. Wow, toto vyzerá dobre. Tento Tideware, toho by som chcel kam. Tento tiež vyzerá dobre. To je iba epický. To 149. Tak tá nič nie s tým epický skin. Akože je pekný, ale neviem. A toto stojí 400. No tak na to zďaleka nemám. Tak poďme na tento 99. Poďme na to. Prosím, nech mi padne ten mytický skin. Prosím, mytický skin. Prosím. Ja sa modlím. Po legendary aspoň. Super. A duplikát ešte tam. Super. To som fakt chcel. A sa môžeme vrhnúť na to. Takže spin go round. Ok, ideme na to. Akože ja som to úplne zabudol hrať. GG, Alkane. To tak mám preskočiť. Počkaj. Hopa. Ješko Sonic, nice. To sa robí žriť. Rýchlo. Poď! Yes! Taká mapa bude teraz. Sú tu veľa nových map a musí mi to dať Block Dash, kámo. Mapa, ktorá je tu od začiatku. Wow, akú facku mu dal, kámo. Jajajaj! Nie! Kámo, ja som skoro skapal. Kamaráde, prajem ti všetko najhoršie do života, ty púd. Všetko, čo som teraz povedal, tak som to tak nemyslel, pretože nikdy v živote neprajte druhým ľuďom zle, lebo sa vám to vráti. Tak ja sa ospravedlňujem, typek, dobre si ma zabil, dobre si ma dal. Prepač. Super, mám nový level. Máme tu ako novú mapu. Toto sa mi zdá, že raz som hral, ale nepamätám si už presne. Ale zdá sa mi, že túto mapu som raz hral. A nie som si celkom istý. Ale, no. Však ale boha. Aký kameň? Počkaj. Tu boli dinosaury, to čo je? Kámo, tak toto neviem, čo som hral, to som asi nehral. Lebo tu bude, kámo, vypadni. Jasné. GG. Ty to nepicharíte? Poď do picharite. Nie. Padni, nepadni. Poďme k vajcu. Máme to. Tu čo je za skin, kamo, vidie hajzlový papier. Túto mapu sa mi zdá, že som hral. Jo, to som hral. Túto mapu som hral. To je taká fajná mapa. Dobre týpek. Ježiš, to je toto, kámo. GG. Poď hore. Wow. Kamo, poď. I'm ready for this. GG som druhý. Nice. A kamo to kam som padol? No, GG. Kamo, toto je tá najhoršia mapa. Kamoško. Prečo neskačete? Kamo, neserve! Ja chcem tam hate. Dáme si, kamo. Bo ja nevládujem, kamo, Cannon Climb, super, kamo, najhoršia mapa. Typek sa, že sračka. Sračka, až sa kúkaš na to video, tak ťa zdravím. Kamo, neviem ani Stylefall. Super. Ale ja prvý nejdem, kamo. No tak ty si frajeri, kamo. Berem späť. Fajnovica, prehral som. Kamo, yes! Tak sa mi podarilo chodoriť. Druhý, kamo, dobre. Tak toto vojaky. Sračka, čau, sračka. Typnem si, že by Block Dash. Nie, takto. Jurassic Rush. Kamo, ja som debil. Fajne! GG, prehral som na plný čar. Jaký boost. Pichorite. Jasné, debil, sprostý debil. Aj serem to dám si jeden Hellfire spin, aj keď viem, že tam nič dobre nepadne, ale no, dám si, je mi to jedno. Daj mi aspoň ten epický skin. Kamo. Ani ten posratý epický skin mi to nedá. Laser Tracer.
Laser Tracer. Super, no. To milujem taký Laser Tracer. Ježiš, to je táto sračka debilná. Tak toto ti serem. Toto aj nenávidím, kam. Radšej by som hral Block Dash než toto. Akože toto, kamo. Toto je práve peklo. Mal som to. Debilný debil! To čo je, kamo? A vojdu... Čo mám robiť? Ona zaháňa! Ona zhoní! Čo sa deje, kamo? What the fuck? Prečo je tam taký debilný kamerový pohľad. Ježiš. Tam nevidím vôbec. Kamo, idú. Tak to som trošku dosral. Ruka ma pichla do riť! GG! GG, Alkane! GG! GG! Gravity, toto vyzerá fajne. To by sme mohli dať. To vyzerá fajne. GG, čo mám robiť? Ja som za tým deckom. Tente. Hopa! Čo mám akože spraviť? Iba celkom presne neviem. What the fuck? Kamo? Čo sa deje? Wow, to som asi nemal robiť. Abdullah. Robe to. Debil. GG. Ja neviem, čo mám robiť, kamo, to čo? Kamo, ja tancujem. GG. Oživ ma, prosím, oživ ma, oživ ma. Tak dobre, GG. Pytliek s tým to sme vyhrali? To je všetko? Tak to bolo... A korunku som A to je dobre. To sa mi páči. Ešte raz mi daj. Super to. Ja som GG. To jak som oživil, kamo, what the fuck, to čo bolo? Prečo som jediný? Debil. Som ochranený. Kamo, keď môj tým je trash, on je dog shit. Keď tvoj tým je trash. A ty si dog shit tiež. Wow. To čo som povedal. Pretože to bolo všetko na to video. Ja sa s vami lúčim, dúfam, že si užili po dlhej dobe video. Nevychádzal videa, lebo som chorý, hej. Tak akože dobre. Ale tak, no. Čaute. Ňufik. Ak sa ti toto video páčilo, tak určite si nezabudni pozerať viacej videí na mojom kanále. OK? Ja sa s tebou lúčim a čaute.